cestou po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Cestou k schodom na sídlisku Šípok, ktoré spájajú ulice Horskú a Malinovského, môžete dnes naraziť akurát na takúto tabuľku. To, čo je za ňou, je len torzo niekdajšieho schodiska. Problémy so známym schodiskom na sídlisku Šípok neprišli dnes ani včera, ale sú dlhodobé, trvajú niekoľko rokov. Všetci obyvatelia, hlavne Horskej ulice, o tom vedia. Vždy po zime sa objavil ten istý scenár. Solenie šmikľavého povrchu malo za následok popraskané a poodlamované dlaždice. Ako mestská časť, poslanci a celý výbor mestskej časti sme sa týmto problémom nie raz zaoberali. Aj preto sme tento rok plánovali vyhotoviť štúdiu realizovateľnosti rekonštrukcie týchto schodov. Avšak táto posledná zima, ktorá síce vôbec nebola nejak extra tuhá, napriek tomu dala asi poslednú bodku. Ešte vo februári boli vymenené viaceré poškodené dlaždice, no neprešlo ani pár týždňov a problém tu bol znova. Už niekoľko dní sú preto schody uzavreté a dlažba na nich bola kompletne odstránená. V súčasnosti riešime analýzu podložia na schodoch na Šípku v spolupráci so Slovenskou technickou univerzitou, pretože chceme v spolupráci s ďalšími odborníkmi následne navrhnúť riešenie, ktoré už bude definitívne. Osobne si myslím, že technické riešenie, ktoré dnes mesto pripravuje, bude definitívnym riešením na dlhšie obdobie a bude znamenať, že nebude potrebné, podobne ako v minulosti, permanentne sa vracať rekonštrukciám, či už obkladov, alebo schodov ako takých. Oprava schodov je momentálne pre obyvateľov Šípku prioritou. Ďalšie projekty ako asanácia výmenníkovej stanice na Horskej ulici a vybudovanie oplôdkov pre stoiská na kontajnery musia počkať do budúceho roku.